Takže v Iliašovciach sme nechali auto a bereme sa všetci traja bez mamky okolo futbalového ihriska smerom na... Kam ideme, Ríško? Tam hore na ten kopec? Kam ideme? Pamätáš si, Ríško, kam ideme? Na takú, neviem, tam, kde sa ľubia modia. No, ku takej kaponke. A volá sa to, že 1000-ročná, čo? 1000-ročná kaponka. Nie, ja som Crash. Crash sa to občas robí. Ja som Crash. Ja som Crash. Prichádzame na raz ceste, kde sa odbočuje smerom na tú Maringotku, kde je ten bufet. A ide sa ďalej smerom na Harichovce. Ríško uteká popred. Jurko trošku mešká. Ale máme dobrú náladu aj bez mamky. Čo to sa deje? Jurko, choď tu. Zatoč sa, alebo skoč a choď dopredu. Skoč a choď dopredu. A už som to pochopil, chlapci asi hrajú Crasha. Chlapci myslím, že hrajú Crasha. Zakrútil si sa. A ty si Ríško, čo za prekážka? Ríško, čo si ty za prekážka v tom Crashovi? Celé je to tu posiate takými malými slimáčikmi. Jurko sa rozhodol, že ich všetky zoberie. Sú také malinké tvory. Úplne mikroslizniaci. A je ich tu strašne veľká kopa. Sú úplne všade. Úplne na štvoráku ich je asi 10. Pozor, ešte títo dvo. Chceš? Nie, ty to beber. Toto? No. Tu je tá cesta smerom na Harichovce. Tam je už postavená. A práve tam ideme. Ideme si vypiť niečo a ideme si tam aj niečo uvariť. Ale my nejdeme smerom na Harichovce. Smerom na Harichovce je tam a my ideme tam. A tu sa niekedy, viete čo páslo? Čo? Skúste uhádnuť na tejto lúke tu vpravo a vľavo. Ovečky. Ako to vieš? Práve si mi to hovoril. Jurko, tu som chodil kupovať sírik niekedy od jednej tety, Jurko, dažďovka. ktorá tu mala asi Mahoj, babetko. 300 ovečiek. Viete, koľko je 300 ovec? Strašidelne veľa. A viete, čo tu robili vlci? Čo? Zdraví. No, v noci chodili žrať ovce. A taký bača, ja som poznal, náš sused, bývalý, už nežije Ujo, tak chodil, Jurka, pásar havienko. tak on chodil tuto robiť baču a on ich pásol, Jurka, pásar havienko. on ich aj dojil. Jurka, pásar, nestupuj. Hej, vidím. A viete, čo robil v noci? Musel ich čo? Strážiť. Viete prečo? Ríško tu hrka s tým batovom plným hračiek. Čo máš batovú? Farbičky a papiere. A čo myslíš, že v lese budeš si farbiť niečo? Áno. A ako to bude prebiehať? Keď položíš papier na nejaké drevo, tak čo sa s ním stane? Zmočí, ale možno to bude aj po strieškou stôl. Aha. No to je zvláštne, ale aj tak to drevo bude mokré, nie? Lebo tu je vlhko. Čo? Aj tak bude drevo mokré, lebo tu je vlhko. Či nie? Možno už je vyschnuté. A jak je vyschnuté? Pozri, aha, jaká vlhkosť tu je. Vidíš tu? Tuto sú normálne obláčiky. Vidíš tam? Tyjo, počkaj, my už sme v oblákoch? No, my sme normálne vyleteli hore do oblakov. My vyleteli úplne hore, ešte nie sme. Nie. To len... Dobre, nie. Ríško, neťahaj ma. No, už sme skoro pod Sancovsi.
To je veľmi prudká cesta. Vieš, koľko percent má toto stúpanie, Ríško? Koľko? Skús 50, 100? 50% by bolo veľmi veľa, to by sme už nevyťahli. A 40. tuto má asi 15, 16, 17 miestami. Jezdíme po veľmi prudkom stúpaní, že? A taký to má inak rajnany. No, tak poď. Poď hore, ukáž, aké to je stúpanie. Fúha. Poriadne som sa zadýchal. No, a to je dobré. Bo sa ti srdiečko trošku rozpukloce. A z toho je dobré, keď sa pohybujeme, no. Dúfam, že si mi ho zbavil. Áno. Poď, Jurík, už len trošku. Posledných pár metrov. Poď. Tu za týmto. No, ty si... tak ty musíš byť unavený, však si prešiel skoro celý kilometr. A ja ne. A viete, čo je tu za to? Tu už čo je svetlo? Aha. Tu už končí les. A viete, čo tu je? Tu je taká lúka. A viete, čo je na tej lúke? Náš cieľ. Náš cieľ. A tam je tá kaplnka. A tam bude aj také ohnisko a tam si môžeme niečo urobiť, papať. My sme prešli celý les. Celý les, úplne celý kilometr sme prešli. My sme úplne frajeri, ne? Normálne mámke môžeme povedať... Ja budem chcieť na papanie kolienka čisté. Áno. A mámke môžeme potom povedať, vieš čo? Čo? Že sme prešli celý kilometr. Jaj. Úplne frajer si, ne? Á, neboj sa, to prežiješ. No, poď, Juro, pridaj. No. Ríško už niečo zbadal. Zbytočne? Prečo? Prečo sme tu išli zbytočne? A čo je toto? Veď to je 1000-ročná kaplnka. Tak sa to volá. Tento domček, áno. No? Tak ideme do neho. Do neho sa asi nesmie ísť, ale tam pri ňom môžeme byť. Pekne to tu vyzerá, že? No to je tá kaplnka. Čo? Poď, Rík. Pritom sme sem chodili, nie je tu žiadna kaplnka. Ríško robí také zvláštne srandy. Poď, Juro, už sme tu. Zakričme hip hip hurá. Hip hip hurá! Hurá! Hip hip! Vo viačke, čo je? Neviem, musíme ho nájsť. I got a mountain, I got a story, I got a river, and it flows for me. I got it all. No, už sa vybalujeme. Ideme si niečo naváriť. Niečo fajné. Kolienka s makom. To je kávalci. Môžete si dať teraz po jednom keksíku, čo je na to. Chceli by ste? Počkaj, Ríško. Takže ti to celé nespadne. Do prvému prosím. Čo? Ty máš vždycky všetko prvý, ne? Nie. Nemusí to tak byť. Jurko, Jurko, zleď dole, prosím, aby si nesedel na tom, lebo budeš mokrý. Juicy. A varíme tu čaj. Máme tu takéto veci. Toto si dáme do kolienok, alebo možno aj do toho. Uvidíme. Aha, už nám vrie voda. Vrieme voda, No. ale... Už si môžeme urobiť čaj. Pripravujeme si čaj. Obvykle niekedy pripravujeme vždycky doma v kolbe, ale teraz ju tu nemáme. Takže si pripravujeme barvici. Normálne jak turisti, ne? My aj sme turisti, ne? Oci. Och,
chvíľočku máme hotový obed. Nám to tu pekne bublá. Ryžkové a Jurkové obľúbené jedlo. No čo, chutí to, chlapci? Áno, chutí. Čo to máte, halušky z brinzou? Nie. A čo máte? Máme kolienka. Veľké kolienka s makom a cukrom. To sú malé. A to je chutné? Áno. Ja som radšej chcel nejaké halušky s makom. Nie. Nie, halušky s brinzou. Alebo s kapustou. My tu mali robiť, a nie toto. Tvoj s kapustou sú hnusné, že? Nie. Kameruješ? Nepôjde na YouTube. Takže sme všetko spapali. Všetok bordel za sebou sme upratali. Taniere sme ako tak vyčistili s listím. Že chalani, s listím sme počistili, lebo už nemáme veľa vody. A chlapcom sa podarilo si prepašovať do ruksačíkov, čo? Farbičky Farbičky a papiere. a pera. To je neuveriteľné. A ceruzí. Nad týmto ja už fakt nemám kontrolu, no. Oni si proste podávali farbičky do ruksakov. A teraz si v lese kreslia. Ja vravím, že na mokrom sa nedá kresliť, tak to vymysleli tak, že si kreslia priamo na ruksakoch. A úplne v pohode, ne? A prezradíte, že čo kreslíte? Nie. Čo sa stalo? Pozri, tu ti kvapla taká kvapka. Tu. No čo? No tu sa v lese stáva, nie? Dobre. No. Takže všetko sme si pobalili. Podávame do ruksakov. Ešte tu máme do božku. A ideme pomaličky domov. No a ideme z výletu. Trošku nám bola zima, ale Ryško si zabehal. Potom aj Jurko. Zistí, že keď si... Ja som si zabehal tam až ku tým dvorám, nie tam. Ty si to tam Ty si to tam podliezol? Ty darebák, a to vieš, že sa nesmie. Ty si malý darebák. A Jurko, bola to nuda, či bolo to super, že sme tu boli? Super, ale nuda bola, že sme nelovili medvedov. Pre Jurka to bolo. Ale ja som vedel, že žiadny medveď nepríde. No ja... Preto, lebo... A Jurko, musím ti niečo povedať, že... My sme mali tie nožiky, že keby len prišiel, ale našťastie neprišiel. No tak to by ale nebola sranda, Jurko, kebyže tu je medveď. No, To by bolo, fúha, to by bol veľký problém. to je nám mohol aj zabiť. No. A pozrite, vidím tu stopy po autách. Tu môže niekto chodiť na aute? Aha, tu, aj tu. Myslíte, že tu niekto chodí na aute? Ale jak sa tu dostane, keď dole je tá cesta, tam je taká rampa? Tam. Z tamtej strany? Počkaj, ale musíme zistiť, skade idú tie stopy.
Aha. Oni idú takto, Tam idú. takto a tam idú. Poďme za nimi. No tak ja ich vidím, však tu je, aha. Toto je tá stopa. A ja vidím. No, tak poďme zistiť, že kadiaľ. Skadiaľ prišli. Mám slačinku. Ty, brio, tu asi niečo vybuchlo, alebo čo to je? Stopy končia sem. A volá sa to, že figová jama. Netuším, že čo to je, ale tak sa to volá. Vyzerá to ako kráter. Vyzerá to čo? Ako nejaký kráter. Viete, čo je kráter? Kráter je taká diera po nejakej bombe. Alebo po niečom, čo urobí takú jamu. Väčšinou, keď dopadne nejaká bomba, tak urobí takúto dieru. No, tá bomba sa roztriešti a ostane po nej iba taký kráter. To si môžeme prečítať. Áno. Odtedy sme prišli skávať. Aha. Odkiaľ skadiaľ sme prišli. My? No, skús mi povedať, čo si myslíš, odkiaľ sme prišli. A odkiaľ? Odtiaľ? Ako vieš? Myslím si. No tak musíš nás viesť, kadiaľ máme ísť naspäť. Ale ja neviem. Zlé moci. Tu sme stajali, sme išli, alebo nie. Hej, Budem tam. stadiaľ. Ale ja som stajal, išiel tam. Tam sa ide na Smižany a tu sa ide na Iliašovce. Tak ideme tam? Nie, lebo v Iliašovciach máme auto. Mohli sme si tam zaparkovať auto. To je skrátka, ne? Turisti odskočili. Ešte neskončila, ešte sme len v polke. Len akurát, že sme všetko zjedli. Všetko sme pojedli a ideme domov. No pozri, je to ono. Tadiaľ sme prišli. Ríško, počkaj, stoj. Ríško, čo to znamená? Čo tu je napísané? 15 kilometrov nie, ale 15%. To znamená, a čo som ti rozprával, že aké je tu klesanie? 15%. 15% čo? Lebo sa tu 15% ide. 15% to je takto naklonené. Toto je 0%, Ríško? Aha. Takto, čím je viac, takto keby sme dali, tak to je 50% klesanie. A toto by bolo 100, to by sme rovno leteli dole. Na to by bolo závala. No, ale väčšinou sú kopce také, že na Grajnár, keď chodím, tak tam je, vieš, aké stúpanie? No skús si tipnúť. Väčšie alebo menšie, ako je toto? Väčšie. Nie, toto je veľmi ostrý kopec. A na Grajnár, keď idem, tak tam je, vieš, aké? Jaké? 4%. Našiel som tu niečo. Poďte. Čo tam našiel ten malý? Šmolko. Tak to je na Grajnári. Nie, na Grajnári je menšie. Jaj, značku medveďa našiel. Á. O, logo. Logo. Oni majú taký erb, že? Iliašovce majú v erbe medveďa. Odkąd takto je kopec na koleri. Čiže takto je štvrtý. Ríško, pomaly, nespadni. Poď, Jurik. Polia má prsty. Ukazovaky. Vidím. Ahoj. Why did you come back like you used to? Nemôžeš ma kamerovať. To je zakázané? A Ríško nám zdrhol, kde je? Ty, toto je najprúdšia časť tohto kopca. A Ríško to už celé zbehol dole. Ríško, ale nemali by sme sa deliť. Sme hovorili, že budeme chodiť spolu. A
Vždy. Medveď nezožral. Myslíš, Jurko, že preto chodia ľudia spolu, aby ich nezožral medveď? Áno. Či prečo myslíš, že ľudia chodia spolu? Aby nezožral ich medveď. Skupina spolu. Skupina? A kto je skupina? Čo to znamená skupina? No, že sme spolu. Že sme spolu. A Ríško je s nami skupina teraz? Nie. To sám potom povie, že sa odtrhol od skupiny, že? A ja som pri skupine. Ty si pri skupinový, nie? Ty si taký skupinový typ. Áno. Ja iba pri tebe a pri mamke. No mamka teraz kde je? Mamka neodtrhla sa od našej skupiny? Nie, je v práci na nočnej. Ríško, sme práve riešili, že čo to znamená skupina. Vieš, čo je skupina? Odtrhol si Že sme spolu. nám od skupiny. A ty si skupina, alebo nie? Si sa odtrhol od skupiny. Pozri, ja som ten fajko. Počúvajte, tu je taká značka, že tam je sauna. Ideme sa na to pozrieť? Tu píše, že 3 minúty pešo. To je chvíľočka, ideme? Poďte, ideme sa tam pozrieť. Tam je napísané, že sauna a je tam šípka, že 3 minúty tu dole sa k medveďovej diere. Ideme preskúmať saunu. Netušíme, či tam fakt je, alebo nie. Že? Bojím sa tam ísť. A čoho sa bojíš? Tu ísť. Keď to bola medveďová jaskyňa. No, takto nejak vyzerajú Danielov les. Veľmi podobne, nie? Aha, on má veľký les, že? A čo má v tom lese? Tu šmykavku, vanovku. Už to je. Áno. Viete, jak sa volá tá lanovka? Jak sa tomu hovorí? Zipline. Zipline. Zipline sa tomu hovorí. No si sa odtrhol od skupiny. Odkopal, čo som ti zapol. Ďakujem. Odtrhol si sa od skupiny a nepočuješ. Vy ste išli rýchle a vy ste ma tam nechali. Áno. Samého. Ríško, nezapínaj mi to. Nepáči sa mi to. A ja som išiel. Tak ti to zapnem. Dobre. No, tak Jurko, volá sa to zipline. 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 Aha. Že keď nevládem, ja nevládem, tak sa to... A ja... Pozor, nešmyknite sa. Choď sa chytiť. Dobre. Ale ja... Juro, bež! Chyť sa. Chyť sa tohoto. Toho, Juro. Sme ako spolu. Áno. Aha, to som zmešala. No vidím. Sme spolu. Hej, ale mňa to ťahá, chlapci, nepáči sa mi to. No, neviem, kadiaľ sa ide. Asi tu. Kde budeme medveďová diera? Tu sa volá si sauna. Ideme k tomu? Áno. Ku medveďovej diery? Nie, to nie je medveďová diera, to som si len robil srandu. To sa tak volá? Ja. To ja som tak nazval. Prečo? Čo, prečo? Že by sa nás vystrašil. Že by som si z vás robil trošku srandu a som chcel vedieť, že čo si myslíte o tom. Pozorne spadnite, choďte tam po tej ľavej strane celku. Po tejto? Hej, a držte sa radšej. Pozriem si mapu. Je to tam. Až. No? Veď poďte. Tam. Až. Áno?